Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podserie o jazyku PHP. V minulej lekcii som začal pracovať na téme emoji v PHP. Možno, že si nadobili dojem, že všetky emoji majú veľkosť 4 bajty. Nie je to však pravda. Dnes si ukážeme ešte zaujímavejšie emoji, ktoré majú veľkosť 15 bajtov a čaká vás, myslím, že veľké prekvapenie. Je fascinujúce, čo všetko sa skrýva za obyčajným emoji. Spustím si krvavý terminál, kde napíšem PS, to je môj skript, ktorý mi spustí server a VS Code. Tu si otvorím emoji a najskôr opravím ešte chybu z minulé lekcie. Zobrazilo mi to správne výsledky, preto som ho nenašiel, ale keď si pozriete, čo dávam zobrazovať pri dĺžke reťazca v znakoch, prvé je poriadku RR, ale tu malo byť U a tu malo byť Ečko pri tom emoji. Uložím to. Prejdem na stránku, následne musím ísť do terminála, zmením tú adresu na /emoji.php, môžem to približiť až na 500, výsledok sa nezmenil, ale program je teraz v poriadku, takže to strlen nám dáva dĺžku reťazca počte bajtov pri písmenách AZ v čísliciach 0,9 zodpovedá počet bajtov aj počtu znakov. Pri mekčeňoch, zložňoch už vidíme, že sa to mení. Znak je 1, ale počet bajtov môže byť 2. A pri emoji sme mali zatiaľ počet bajtov 4. Vrátim sa späť do VS Code a môžem to všetko aj zmazať. Ideme pracovať s emoji, ktoré má až 15 bajtov. Takže emoji. A takým emojím je napríklad kuchár. Opäť sa mi to nezobrazilo ako často. Kuchár s tmavou pokožkou. No a teraz si najskôr zistíme dĺžku v bajtoch. Takže môžem si vytvoriť premennú a nemusím ani premennú, hneď to dám vytlačiť. Echo. Text dáme počet bajtov alebo dáme jednoducho bajty. Dám tam aj medzeru a spojím to s tou dĺžkou reťazca. Ešte predtým by som si mohol dať zobraziť aj toho kuchára. Tak máme bajty a môžeme dať aj znaky. A to spojíme s tou megabajtovou funkciou dĺžka reťazca. Zaujíma nás opäť to Ečko. Môžeme si to uložiť a pozrieme sa na to. Obnovím stránku. Dám tam ešte nejakú medzeru. A môžem tu dať aj malé písmena. Nepáči sa mi to nejako. Takže bajty.
môžem dať na začiatku medzeru znaky. Dobre, uložím to, pozriem si to ešte raz. Ešte dať medzeru medzi to 15 a tými znakmi. Takže aj tú medzeru. Dobre, konečne som spokojný. No a teraz nasleduje tá zaujímavá časť. Takže máme tam až 15 bajtov. Keď si pozrieme zaujímavú stránku, ale to radšej neskôr, aby som vás neobral o to prekvapenie. Takže ideme do editora a ideme používať cyklus for. Mohol by som si tu dať zobraziť čiaru. No a cyklus for. No a počítadlo dáme i. Začneme od nuly. Reťazce sa číslujú od nuly. Podobne ako polia. No a budeme to prechádzať tým reťazcom dovtedy, pokiaľ i bude menšie ako 4. Videli sme, že tie emoji majú 4 bajty a budeme to zvyšovať. No a dáme si vytlačiť z toho reťazca E príslušný index. V tomto prípade indexy 0, 1, 2, 3. Môžeme to takto, troška to môžeme oddeliť. Uložím a pozriem sa na to. Mám tam chybu. Pravdepodobne som niekde zabudol na ten dolar. To je moja typická chyba. Uložím a idem späť. Tak. Ste prekvapení? Ako sme dostali z tohto tmavého kuchára takéto emoji. Čo to má s tým spoločné? Pokračujeme ďalej. Dáme si zobraziť znak plus. A opäť si zopakujeme cyklus for. Takže ho môžem najskôr naklonovať a potom presunúť nižšie. Môžem si to teraz trocha zraziť dokopy, aby som mal viacej miesta. A tu pôjdem od indexu 4 po index 8, to znamená 4, 5, 6, 7. A dám si to opäť zobraziť. Obnovím stránku. Už to začína byť trochu zrejmejšie, takže máme muža a hnedá farba pokožky. No a keď toto spojíme dokopy, môžeme si sem dať teda echo pre rovná sa. Môžem si to oddeliť. A znova cyklus for potrebujem. Mám ho už tam, kde som chcel. A teraz si nám zobrazí znaky od 0 až po 8, čiže 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lebo je tu menšie ako 8. Uložím a pozriem sa na to. A spojením tejto ikonky, tohoto emoji s hnedou farbou dostaneme takúto ikonku. Neznamená to ako fyzické spájanie, že spojíme tento sprite s týmto spriteom, dostaneme takéto, len logické vyjadrenie toho, čo sa deje, alebo čo sa zobrazí tomu, ktorého operačný systém nepodporuje tieto
15-bajtové emoji. K nemu sa zobrazí táto hlava plus táto farba. Z toho si musí sám odvodiť, že čo to znamená, že chceme mať človeka, muža, tmavej pokožky a pokračujeme ďalej. Teraz to zmeníme nasledovne. Ideme ešte pred to a pridáme ďalšie plus. Takže ďalšie echo plus. Echo. A bude tam pluska. Teraz bude nasledovať ďalšie, no, neviem, či to mám nazvať emoji, ale nazvem to tak. Tak ideme to najskôr skopírovať, potom presunúť. No a tento raz pôjdeme od osmičky. A nie po 4 bajtoch, ale po 3. Lebo ak si pamätáte, veľkosť je 15 bajtov. Budú to 3 emoji a teraz toto niečo, čo vám zatiaľ nechcem prezradiť, čo to je. Potom si povieme aj presný názov. Uložím to. Takže od 0 po 11. Idem na to. Obnoviť. A vidíme, že sa mi nič nezobrazilo. Ale stále zostáva aj pri reťazci od 0 po 11 tá hlava. Rovnako ako to bolo pri indexoch od 0 po 8. Takže ešte nám chýbajú 4 bajty. A tie vložíme sem. Môžem si aj to plusko nakopírovať. Dobre. A ideme od 11 po 15. A toto zmeníme. Ten výsledný od 0 po 15. Uložíme a obnovíme. No a ďalšie prekvapenie. Objavila sa panvica s voľským okom. Takže ak váš systém nepodporuje tie 15-bajtové emoji, tak sa vám zobrazia tieto 3 ikonky. Tieto 3 emoji. Muž, výber pokožky a panvica, jedlo. No a teraz, čo to znamená, že tu nič nie je, ukážem vám zaujímavú stránku, sa volá Emojipedia. No, až som to príliš priblížil, tak ideme nacúvať. Aj to je ešte priveľa. To je tá adresa, na ktorej som pracoval a tu mám Emojipédiu. Emojipédia a tá adresa je kde? Ešte idem troška ďalej. To už zase priveľa. Tak teraz je to dobre. Emojipédia.org. No a tu si dám vyhľadať toho kuchára. Cook. Muž. Hľadaj. A my sme mali ešte aj tmavú farbu pokožky, takže to bolo toto. A máme tu dobrý popis. Kuchár s tmavou pokožkou je sekvencia muža, modifikátora emoji typu 6 Fitzpatrick a potom to emoji tej panvice. Tak toto vyzerá v jednotlivých operačných systémoch alebo jednotlivých typoch emoji od Google, od Microsoftu, Samsungu, Twitter, Facebook. No a tu máme tie jednotlivé zložky a môžeme si pozrieť, čo to znamená ten modifikátor, ale ešte je tu dôležité toto. Všetky tieto emoji sú skombinované pomocou spojky
nulovej šírky. To je ten prázdny reťazec. A v tomto je to tento Unicode. Tie kodové body to zodpovedajú tomu, že keď máme Unicode, to je vlastne obrovská tabulka, kde jednotlivým znakom sú priradené čísla. A potom pomocou jednotlivých kodovaní, napríklad pomocou UTF-8, sú k tým číslam ešte priradené bajty. No, takže si môžeme pozrieť toho Fitzpatricka. To je škála, ktorá popisuje zlat pokožky. Tuto máme na Wikipedii, máme 6 typov pokožky. To bol vlastne výskum ľudskej pokožky v závislosti od tom, ako reaguje na ultrafialové svetlo. A tu máme písané, že či sa opáli, či sa neopáli, či zhorí. Takže vrátim sa k tomuto späť. Tak je to zaujímavé, čo sa skrýva za emoji. Týmto by som sa mohol s vami aj rozlúčiť celkom zaujímavou lekciou, kde sme videli, ako rozdeliť to výsledné emoji na zložky, ktoré sa ukážu tomu, koho systém nepodporuje tie 15-bajtové emoji. Je čas ukončiť toto všetko. Majte sa.